Vydavateľstvo Faktem má novú posilu. Vieme, prečo si 6ix9ine zrušil Instagram a známe tváre nám prezradili, ako budú tráviť leto. Dnes oslavujeme Svetový deň hadov. My však prejdeme k novinkám a pozrime sa, čo sa dialo doma i vo svete. Dnešné Fresh News a zľavu 2 eurá na atrakcie a zážitky za každý 5-eurový nákup ti prináša Lidl. Začíname hudbou. Jakšové hudobné vydavateľstvo Faktem má novú posilu. Ide o talentovanú interpretku menom Ellie, ktorá má česko-grécky pôvod a má prirodzene blízko najmä k fúzii elektronického, trepového a melancholického zvuku v kombinácii s melodickými R&B linkami. Ellie sa predstavuje s prvým singlom s názvom Heavy Hearts, ktorým zároveň avizuje, že chce ešte v roku 2020 vydať svoj debutový album. Dočkali sme sa už aj prvého atmosférického klipu, ktorý naznačuje, že si Ellie dá záležať aj na vizuálnej stránke svojej prezentácie. Nápad videoklipu vzišiel od režisérskeho dua Jordan Hatch a Givinar Kšíš. Samotný Jakša ako zakladateľ aj výkonný šéf labelu Faktem už prezradil, že síce nemal v pláne svoje rady rozširovať, keď však Ellie počul, jednoducho neodolal. Nemal som v úmysle rozširovať label, nehľadali sme nových členov, no veľkosť tohto talentu nebolo možné ignorovať. Six9ine si zablokoval Instagram a o 2 týždne sa ukáže na verejnosti. Čo sa stalo a prečo si to vraj môže dovoliť? Aj keď bol dátum prepustenia Tekashiho naplánovaný až na 2. augusta, nakoniec mu trest oficiálne vyprší už 31. júla. TMZ nedávno informovalo, že sa Tekashi chystá počas posledných 2 týždňov trestu úplne odstaviť svoj Instagram, pričom podľa reperovho právnika sú za tým aj bezpečnostné kroky. Jeho účet je už teraz vypnutý. Právnik, ktorý dostal Tekashiho do domáceho väzenia, tvrdí, že reper má profesionálnu ochranku zostavenú z bývalých členov polície a FBI. Môže si tak dovoliť vystúpiť na verejnosti. Lance Lazaro naznačil, že sa 6ix9ine bude opäť sťahovať z miesta, kde strávil posledných niekoľko týždňov, zároveň nevylúčil, že Tekashi nebude mať strach ukazovať sa na verejnosti. Koniec koncov na sociálnych sieťach to už naznačil aj duhový Daniel. Hoci to tak dnes vonku nevyzerá, leto je v plnom prúde. My sme preto zisťovali, ako ho budú tráviť známe tváre. Koronavírus tento rok zmenil mnohým cestovateľské plány. Nie sú na tom inak ani naši influenceri. Chcela by som ísť aspoň, že autom niekde v rámci Európy, teraz akože keď už som čerstvý vodič, ale uvidím, ako to vyjde, no, že či sa sprísnia opatrenia, lebo nerada by som ostala v karanténe potom 14 dní. Zatiaľ vôbec nevieme, že kam, že či to teda bude Slovensko, alebo budeme môcť niekam ísť. Rozmýšľali sme, že možno sever Poľska, ale zároveň, akože to nikto proste nevie. S otvorením hraníc mierili prvé kroky niektorých Slovákov priamo do Chorvátska. My sme stihli už ísť do Chorvátska s mojou polovičkou na 4 dní, to bolo celkom príjemné, rýchle, intenzívne, boli tam líkde na Žaru a Žujsko a všetko, čo k tomu patrí. Iní si radšej zvolia letnú dovolenku v rodnej krajine. Úprimne tento rok v lete som mal aj tak v pláne zostať na Slovensku a viac poznávať krásy Slovenska, takže mi to aj celkom vyhovuje. Poviem do Tatier, neviem, budem na chate alebo v Trenčanských Tepliciach alebo budem pripravovať mini-grape v Piešťanoch. Budu jenom cítiť a držať dietu. Asi všade, iba kde sa dostanem autom, keďže mám zlomenú nohu a celé leto asi budem mať. Takže pobehám všetky destinácie, kde sa dostanem autom. No a ako je na tom zvyšok Slovenska? Približne 70% ľudí, ktorí chystajú nejakú dovolenku, toto leto tak ju chystá na Slovensku. Momentálne už evidujeme skorej aj problém nájsť na leto nejaké voľné kapacity. Čo sa týka možno iných krajín, tak určite tam dominuje Česká republika, Španielské ostrovy, Talianské ostrovy, ktoré neboli až tak zasiahnuté tou koronakrízou. Prejdime k móde. Life is Porno a Foodshop oficiálne zahajujú plážovú sezónu novou kolekciou. Už tretia letná spolupráca je tentokrát v znamení neonového nočného party života a má názov Nightlights. Za prepracovaným dizajnom stojí umelec a spoluzakladateľ brandu Life is Porno Dian, ktorého charakteristickú prácu a hru s farbami spoznáš na prvý pohľad. Kolekciu si môžeš kúpiť online na webe Foodshopu a vo všetkých kamenných predajniach. Na záver ešte pripájame tip na výlet. Pri Bratislave otvorili 21-metrovú vyhliadkovú vežu, z ktorej je vidno do 3 susedných štátov. Vyhliadková veža leží v areáli bývalej raketovej základne na Devínskej Kobyle a vstup na ňu je zadarmo. Na vrchu budeš mať výhľad na Bratislavu, ale aj Rakúsko, Česko a Maďarsko. Vyhliadkové plošiny orientované na rôzne svetové strany sú v rozličných výškach, z úplného vrcholu je však výhľad najlepší. Fresh News sú na konci, nenechajte si pokaziť náladu dáždivým počasím, no a ak máte aj vy nejaký tip na výlet, hoďte nám ho do komentáru.